Takže čaute ľudia, toto je moje nové video. Budem s webkamerou. Nebudem úplne odhalený, budete mi vidieť iba oči. Tak budem sa postupne odhaľovať. Za 100 odberateľov sa už budem úplne... Tak. No. Takže máme tu zase náš Minecraft svet. Budem hrať dnes na ovládači. A vidíme, jak nám pôjde. Dneska by som chcel si zrobiť farmu. Našteka sa mi to trochu. Farmu by som si chcel dnes zrobiť. Za kamerou som si trochu zrobil veci. Počkajte. No tak som si naťažil toto. Stak kameňa. Stak kameňa a ešte ďalší stak kameňa. Ten ingot zo včera. Máme. Dvere tu mám. A som si ešte dal stak a dačo tých, jak sa volá. Stak. Zabudol, jak sa to volá. Dreva, presne. Okay. Dnes by som chcel si vylepšiť farmu, to som vám asi hovoril. Tak farmu by som si zrobil akože pri dome. Pri dome by som si ju zrobil, by som si na ňu dal takú strechu, aby som dal že pšenicu a také. Také by som chcel. Tak, keby za domom. A... Dobre. Ale myslím to, že som videl tam ešte jednu jaskyňu, ktorú som nemal úplne preskúmanú, tak idem za ňou, po nej. Ja idem tam. Toto sa mi zdá. Nie, to nie je toto, v tej som bol. Taká vodená jaskyňa. Ja sa ohľadám vám, keď ju nájdem. Mám to tú jaskyňu, našiel som ju, tu je. Ideme sa pokúsiť, čo tu máme. Som sa skoro utopil. Pozrieť, čo tu je. Tak nepozriem sa asi. Ja viem, čo spravím. Tu mám dvere. A potom si ich dám, keď sa už budem toto. Ale... Jaj, tak to nefunguje. To nefunguje, viete, čo som myslel, dúfam. Ja som mŕtvý. Nevadí. To nevadí, lebo tu mám svoje veci. Ale nie je to hardcore, že keď rozumiem, no tak toto.
Takže je to v pohode. Kde sú moje veci? Tam dole sú tak kde. Nie. Ale ja kde som až bol? Ľudia, nejak som to prežil. Mal svoje veci späť. A dúfam, že ich mám všetky. Videl som, že Iron to ten mám, ale videl som ešte jednu vodnú jaskyňu, ale tam to nebola, kde som bol teraz. Tu možno bola toto aj, no to sa... Ale... Čo som tam spravil, to neviem. Nie, ale ja viem, že bola taká vodná jaskyňa a ja som v nej videl železo. Ja nemám sekeru. Nie, ja som sekeru stratil. Nevadí, nevadí. Niektoré veci budem robiť na telefóne, bo to sa mi ťažko robí. Na tým. Dobre, ale ja si idem toto veci nejaké odložiť. My som neskončil tak predtým. Tak. Dáme si tam... No tak toto si dáme tu. Dosky tiež. Tak. No tak ľudia, ja som úplne blbý. Alebo slepý. A to tú jaskyňu mám tu. Tak to asi nie je ona. No ale počkať, čo? Meď bude treba. Uhlie. Dobre, ale ja som videl takú malú jaskyňu keby vodenú, kde bolo normálne železo a všetko. No, železo všetko nie asi, lebo to bolo iba železo. Ale neviem, čo je fakt. No, ale ja by som rád našiel tam tú jaskyňu, ale teraz by som sa vrhol na to tú, jak sa volá, záhradu. Tu by som si ju tak zrobil. Tak ja sa vám ozvem, keď už budem mať základy zrobené. Dobre, takže základy tu mám zrobené. Tady tu podoplňujeme zem.
potrebovalo niekto staviť vodu, ale keďže ja nemám železo, tak ja neviem, čo ja zrobiť. No, takže ja to skúsim nejak vymyslieť. Ľudia, som našiel kejvku a neuveríte, čo tu je. Železo. Dúfam, že tu bude aspoň 3 železo. 2. Oh. 3. Myslel som, keď tu bude. Dobre ľudia, takže tu som si vykopal tu tak. A mal som tu 11 železa. To je jackpot. Toto je jackpot už. Mám tu aj uhlie, takže budem môcť to uvariť. Keď nie to dosť dreva, to spravím. No, ale ja už potrebujem si spraviť toto. Farmu, zahradu. Že ja sa vám ozvem, keď už to budem mať hotovo. Dobre ľudia, takže posledné ťahy. Len dokončujeme už. A už len to tam ideme zasadiť. Takto som to zrobil, taký prístrešok. To som dal fakle. Taký prístrešok som tu dal. Diera. Prístrešok. Som si vykraftil vedro, železný krumpač a železnú sekeru. Z toho železa, čo som našiel. A no tak ja som zabudol si vykraftiť to tu. Motiku. Tak to rýchlo spravíme. Dávaj, zapni sa. Nemám palice. Á, to... Čo je? Tu? Ani ja aj drevo ja mám inde. Ja som si to odkladal. Tak. Ani kameň nemám už. Dobre, tak 2 kamene. Počuje. Jo, to je. Tu máme 2 kamene. Vykraftíme si. Mne sa lepšie robí tak s dotykom. Dotykovo. Akože na telefóne, hej. Ale musím sa naučiť hrať aj tak. Dobre. Takže teraz dáme pšenicu, nemám. A inak pozrite, som našiel ten vodopád, normálne levituje tu. Normálne levitujúci vodopád. Aj ovca na to kúkala, že co? Dobre, mám už 3. Takže ideme zasadiť. No, už to vyzerá lepšie. Už to vyzerá lepšie. A ešte povedať. No tak, áno, teraz budem natáčať menej, lebo mám školu. A potom od 17. do 21. nebudem natáčať vôbec, lebo idem na lyžiarsky. Takže prosím, ospravedlnite ma, áno. A ešte ja by som chcel spraviť prvý armor, ale potrebujem na tú kravu. Asi už viete, aký
myslím, kožený armor, áno, správne. A napíšte mi do komentárov, či už ste takedy dokončili to ten Minecraft. Drevko si narúbem. Kvety si berem. To si zasadím vonku. Pri dome. 4-5 mi stačilo. Dobre. No ale aby som sa nestratil. Máme jazierko, to je dobre vedieť. No ale kravu potrebujem. Haló? Ja keď nájdem kravu, tak sa vám ozvem. Dobre ľudia, armor som nenašiel, ale no, vlastne kravu, vlastne ja som krava, ale skin akože, ale tu som si zasadil kvetky a tu ešte strom. No tak a ja sa s vami na dnes lúčim. Tak čau!